Elektrická motorka Starkvark. Keďže to je elektro, tak by tam nemal byť žiaden olej, ale predsa tam jeden je, prevodový. A dnes si ho ideme spolu vymeniť, takže sleduj ďalej. Okay. Toto bola výmena prevodového oleja na mojom Starkvarku a ak sa vám video páčilo, dajte like, môžete si uložiť. Keď máte nejaké otázky o Starkvarku, tak napíšte do komentára. A ak zvažujete kúpu Starkvarku, tak si prečítajte popis a keď si kúpite cez môj link, tak tam máte darček. Čaute.